V poslednú septembrovú sobotu privítal areál Holíckeho zámku návštevníkov už 12. ročníka zámockých pivných slávností. Primátor spolu s poslancom Národnej rady Slovenska Augustínom Hambálkom sa ujali milej povinnosti a načapovaním litrového dupláku slávnostne otvorili festival piva a dobrej zábavy. Zdenko, tvoje minulé povolanie bolo podľa mňa výčasný, takže na zdravie, priatelia, týmto pánom otvárame pivné slávnosti. A teda aj vám ostatným na zdravie. Aj tohtoročné pivné slávnosti sa organizátori z oddelenia kultúry a športu mesta Holíč snažili pripraviť opäť pestrými a zaujímavými. Oproti minulým ročníkom urobili viditeľnú zmenu. Čas programu sústredili do priestorov kultúrno-osvetového centra. Lebo nie vždy tí mladí chcú byť s tými zrelšími, takže v tom depozíte tá diskotéka bude len vyložene pre tie mladšie ročníky. Dúfam, že táto zmena sa prenesie aj do toho roku 2020 a že bude znovu obohatením pre ten kultúrno-spoločenský a zároveň aj športový život v meste Holíč. Maratón hudby a zábavy v objekte bývalej tabačiarne odštartovala cymbálová hudba Šibenka. Ľudové pesničky prišli zahrať a zaspievať aj dva bratri Šediví. Na inú rokovejšiu nôtu potom preladila skupina V-Band. Príjemná atmosféra sa medzi tým rozprúdila aj vo veľkoplošnom stane. Jeho priestory sa rýchlo zaplnili návštevníkmi, pochutnávajúcimi si na rôznych gurmánskych špecialitách, ktoré najmä tí dospelí zapíjali oroseným zlatistým okom. K dobrej nálade i do tanca im pritom hralo a spievalo countryo z Hodonína. Trocha vzrušenia medzi zabávajúcich sa návštevníkov vnieslo večerné žrebovanie tzv. Ekotomboli. Originálne vecné ceny, ktoré venovalo mesto Holíč, urobili šťastným výhercom viditeľnú radosť. Kroky mnohých potom smerovali do priestorov kultúrno-osvetového centra. O dobrú náladu a slzy smiechu v doslova nabitej sále sa postaral populárny showman Zdeněk Izer. Hoci viaceré jeho vtipy a humorné rozprávanie boli vhodné skôr pre návštevníkov nad 18 rokov, svojim vystúpením zožal úspech aj u mladšieho publika. Akorát bolo trošku vedro, ale to k takýhle akcii patrí. No. Ale inak to bolo super, všechno klaplo, jak mělo. Obľúbený český zabávač sa Holíčanom predstavil nielen ako humorista. Vtipné slovo spestril aj vlastnou interpretáciou melódií známych pesničiek. A v rozhovore sa vyznal aj zo svojho vzťahu k pivu, ale i k motocyklom. Tak ja som vždycky motorky považoval za blbosť, ktorým chybí dve kola. A ani bych si ji nekoupil, ale koupil som si tříkolku, takže začínaj sa motorky líbiť čím dál tím víc. No a pivo bohužel nepiju, tak to sklamu. To mne nechutná. Máte nejakú adekvátnu náhradu? Vodu s bublinkama. Vôbec nepiju. Zámocký pivný festival ponúkol okrem piva známej svetovej značky aj produkty holíckeho pivovaru i výrobcov zo záhorského regiónu. Popri rôznych značkách a druhoch zlatistého moku záujemcovia mohli ochutnať aj vína či destiláty a osviežiť sa tiež nealkoholickými nápojmi. Zámerom organizátorov však nie je iba prilákať na konzumáciu tekutého zlata, ale urobiť z tohto sviatku piva spoločenskú udalosť. Ešte atmosféra je super, perfektné kolegyne, atmosféra, je to perfektné proste. Pitkou ste stačili ochutnať?
viacej druhov, takže fakt super. Chutilo všetko. Ste nejaký z vás pobavil? Jo, tak to bolo niečo exkluzívne. Fakt dobre, ďakujem. Na čo sa dnes najviac tešíte? A na našich susedov, jak budú vystupovať. A pivko budete koštovať? Nebudem koštovať, ja som abstinent. Boli ste už aj na tanečnom parkete? Byli, všetko máme za sebou. Ako sa vám páčil Zdeněk Kizer? Nešlo to sem dobre čuť, zle ozvučené. Na čo sa ešte dnes budete tešiť? Na spánek. No je to super, je to úžasné, ja sú vysmíhytý, je to tady pohoda, úplne všetko ľudé príjemný, je to super, vážne. Už ste boli na tanečnom parkete, alebo pôjdete si ešte skočiť? Pôjdeme, teprva pôjdeme, áno, určite pripravujeme sa tady na tých pivkách, výborné pivka. Je to tu veľmi, veľmi super. Hej, aj pivo dobre. Čo ešte? Zabava, hudba, tanec, skúsili ste? Zatiaľ nie, ale určite sa chystáme. Dokedy plánujete vydržať? Dokedy plánujeme vydržať? Do rána bieleho. Tak díky moc. V pokračujúcom programe potešila nielen tých skôr narodených populárnymi pesničkami, aj z čas spred niekoľkých desaťročí skupina Funny Band. V závere sobotňajšieho večera a potom ešte 2 hodiny po polnoci pozval najmä tých mladších na diskotéku DJ Andel. O príjemné vyvrcholenie pivných slávností, skvelú atmosféru a takmer plný tanečný parket sa postarali AC+ a Los Brados.